Ahojte, ja vás zdravím v roku 2022, no a toto je moje prvé video v tomto roku, takže sa poďme pozrieť na aktuálnu situáciu na Bitcoine. V prvom rade by som vám chcel poblahoželať všetko dobré do nového roku 2022. Hlavne nech ste zdraví, to teraz treba, ja ináč teraz trpím, lebo mám tu na natiahnutý, seknutý krk a už 3 dní zomieram. Ale od dnes som začal brať lieky, tak dúfam, že už o 2-3 dní to bude lepšie, ale normálne nikdy v živote ma ešte tak neseklo, takže naozaj ostaňte zdraví, je toto najdôležitejšie a ja si to uvedomujem až tieto dni, že proste nad takými malichernosťami som sa rozčuloval a teraz proste keď sa neviem ani pohnúť, tak je to o inom, takže buďte zdraví, nech sa vám splnia všetky sny, ciele, nech ste šťastní, no a nech vás hlavne to krypto drží, krypto baví, no a dúfam, že tam spoločne niečo aj zarobíme na tých kryptomenách. Čiže ešte raz všetko dobré. Týmto, keď už tak vinčujem, by som chcel popriať aj Bitcoinu všetko dobré, pretože 3.1. oslavoval narodeniny, a to konkrétne už 13. sa vyťažil prvý Genesis blok, takže aj Bitcoin, všetko najlepšie. No a poďme sa pozrieť na aktuálny market, ako to tam vyzerá, pozrieme si Bitcoin, pozrieme si S&P 500, spravíme si tam menšie porovnanie, pozrieme si dominanciu a pozrieme si nejaké celkové grafy, aby sme sa uviedli teda, v akom stave sa momentálne nachádzame. Dáme sa teda na Bitcoin. Môžeme si dať tento graf. V podstate ono je to stále o tom istom. Nikde sme sa nepohli. Keď sa na to pozrieme, vlastne nikde sme sa nepohli, stále sme v tomto obrovskom range. Stále platí to základné pravidlo, že tu na je spodok range, pod 40 tisíc vlastne je nejaký bearish scenár. Na znova na tých 55-56 tisíc je ako keby nejaký bullish scenár. Ja by som však úplne na začiatku chcel porovnať 4-hodinový graf Bitcoinu a 4-hodinový graf S&P 500, pretože sa mi to akože absolútne nepáči a upozorňoval som na to už vlastne v decembri, takže poďme si to porovnať, ja si tu nahodím S&P 500. Na čo sa mi vlastne absolútne nepáči, dajme tomu, že tu na zhodou okolností to dno bolo 1. decembra, tu na to bolo ako, hej, dajme tomu, hej, 4. A keď si rozoberieme celý tento posledný fraktál, a teraz sa asi, dobre, budem si dávať pozor, aby som nezasahoval do kamery. Keď si vlastne toto všetko rozoberieme, tak poďme sa pozrieť vlastne za posledný mesiac, pretože je tomu už mesiac, kedy Bitcoin rástol. Tak napríklad S&P rástlo tu, to ešte nič, ale S&P rástlo tu. Hej, poďme si to akože vyznačiť. Ale budem to vyznačovať asi na Bitcoine, že kedy vlastne to S&P rástlo. Tu. Dobre, S&P vlastne rástlo až potadial to. Dobre. Ďalej S&P rástlo vlastne tu. Ďalej poďme sa pozrieť, kde S&P rástlo. Tu nás sme padli, čiže to nič. Veľká pumpa prišla na S&P tu. Tak. Ďalej sme potom akože padali. Tu bolo niekde dno a rástli sme tu. V podstate sme rástli až do nejakého takéhoto momentu. To S&P rástlo. A v podstate teraz sa až tak nič také závažné nedieje, čiže to ako nejde už ani nejako hodnotiť. No a teraz sa poďme na to pozrieť znova čisto len na ten Bitcoin a uvidíme, že vlastne S&P malo nejakú pumpu v tomto momente, v tomto momente, v tomto momente, keď tu vidíme túto sviečku veľkú, v tomto a vlastne potiaľto a toto boli práve tie Vianoce, dajme tomu od toho 20. do 28. kedy sme rástli. A keď sa pozrieme na ten Bitcoin, na tie sekcie toho rastu, tak vidíme, že vlastne ten Bitcoin absolútne nerástol, alebo nič nerobil, keď nerobilo ani to S&P 500. Hej, treba si takisto uvedomiť, že S&P 500 napríklad cez víkendy je zatvorené, hej, kryptomeny sú také špecifické, že na krypte sa obchoduje non-stop 24/7, či je sviatok, či je víkend. Ale napríklad Bitcoin, keď nebol aj ovplyvnený inými trhmi, tak on proste nerobil nič. Neviem, či tu máme akože nejaké záblesky, hej, toto, týchto pár percent, ale proste je to retracement, ktorý akože absolútne nič nemení na tej štruktúre grafu. A naozaj môžeme povedať, že za posledný mesiac ten Bitcoin bez S&P absolútne nerástol. A teraz akože taká básnická otázka, na ktorú samozrejme ja odpoveď neviem a zrejme asi nevie nikto, tak taká básnická otázka znie,
čo by napríklad ten Bitcoin robil, alebo ako by vyzerala táto štruktúra, keby S&P akože klesalo. Pretože keď sa pozriete na tú štruktúru na S&P, tak to je vlastne na maxime a to urobilo celkom solidný, celkom pekný rast, ale Bitcoin ide do strany. A vlastne keď S&P rástlo, Bitcoin rástol, keď S&P šlo do strany, Bitcoin klesal, keď S&P klesalo, Bitcoin klesal. A keď mal, keď mal Bitcoin priestor urobiť niečo sám, bez toho, že by bol ovplyvnený S&P, tak vlastne nerobil nič. Teraz S&P nerobí nič, Bitcoin nerobí nič, čiže podľa mňa tá korelácia posledné týždne naozaj veľká a za mňa, čo tým chcem akože povedať, je otázka to, že ten Bitcoin proste v tom raste absolútne nemá silu a mne tam jednoducho aj na tomto grafe, keď sa proste na to pozriem, tak stále to vyzerá dobre. Hej, máme tu nejaké low, dajme tomu dvojité, trojité, je to jedno, máme tu vyššie low, máme tu stále vyššie low a mne tam jednoducho chýba časom akože tento pohyb, prísť si po túto likviditu, ale toto sa mi akože absolútne nepáči a toto Boh vie, ako by vyzeralo, keby napríklad tomu S&P sa až tak úplne nedarilo. Hej, a otázka je, ak v januári, pretože to S&P má nejaké pravidelné cykly, kedy klesá, hej, zhruba raz za 30-35 dní, to je jedno, ale proste na S&P je pravidelne nejaká korekcia. Čo sa stane s Bitcoinom, keď aj S&P výraznejšie prepadne, tam ja vidím naozaj útok proste na tých 40 tisíc a keď si to priblížime, tak vlastne toto je pásmo absolútne bez likvidity. My ako náhle prerazíme toto, tak proste ďalšia zastávka je tu. Tu jednoducho medzi 45 a 40 tu není žiadna likvidita, proste nič. Ako náhle sa dostaneme tu, tak ideme okamžite sem. Proste 5000 pokles, no a keď sa poďme sa teraz pozrieť zhodou okolností na to S&P 500. To akože zatiaľ vyzerá dobre, hej, tu moc není o čom, tu je nejaký invalidation level, stále robí vyššie lows, vyššie highs, a tu nás sme išli do strany, ale v podstate je to typické, hej, preto S&P, deje sa to aj tu, čiže to S&P nerobí nič, ako keby na čo by sme neboli zvyknutí, a S&P kľudne ešte môže potiahnuť tu na niekde na 4867 bodov, ale presne, že čo zastane, ak to S&P napríklad spraví toto. Pretože tu nám máme stále, takisto dodržujeme nejaké vyššie lows, čiže toto sa stať môže. Môže sa to stať, dajme tomu, ku koncu mesiaca, ale čo akože dovtedy bude robiť ten Bitcoin, takže mne to až tak úplne bullish nepríde, čo je zaujímavé, pretože tie on-chain analýzy sú veľmi bullish. Tá Čína, o ktorej som hovoril v jednoduchosti, že Čína predáva, lebo sú tam tie zákazy na tých burzách, to už je teda preč. Máme tu hrozbu Ruska, že Rusko by zakázalo kryptomeny, ale všetky vlastne tie on-chain analýzy sú bullish. Tie kryptofondy dokonca niektoré sú v mínuse, tie veľryby to dokupujú, ale o tom budem asi viac hovoriť v piatok. Vo videu jednoducho on-chain analýzy sú bullish. Čína, hrozba Číny tu už teda není, lebo toto sa skončilo a napriek tomu, keď si dám proste 4-hodinový graf, tak ten Bitcoin akože rastie len vtedy, keď rastie S&P. Na v technickej analýze akože platí zaužívané, že čím viac testujeme nejaký support, tým sa ten support stáva slabším. Čiže samozrejme, tu nám môžeme hovoriť, presne mi toto vyšlo nejakom takomto paterne, ale čím dlhšie budeme ako keby narážať na tento support, tak tým je naozaj oveľa väčšia šanca, že ho prepadneme. Tu nás sme trikrát otestovali v podstate support, vyleteli sme, tu nás sme ho takisto už otestovali trikrát. Včera bol tu na break, alebo teda pokus o break. Toto bolo, áno, toto bolo včera, toto bolo dnes, neúspešné, ale my by sme teraz sa mali snažiť za prvé prekonať MA21 a prekonať túto trendovku a ísť až niekde sem. Hej, teraz sa tu bude rozhodovať, či jednoducho ten Bitcoin to tu nevydrží, prekonáme tých 45 a ideme automaticky na 40, alebo tu proste spraví break a znova pôjdeme do tej ako keby neutrálnej fázy na tomto 4-hodinovom grafe. Hej, nie na dennom, ale na tomto 4-hodinovom grafe, niekde tu na proste do stredu celého tohto rangeu. Takže čo by som, prepáčte, že tak dýcham alebo niečo, ale naozaj ma to extrémne bolí, čiže aj teraz vždycky, keď trochu pridám hlas, tak mi tam šklbne, takže nebudem to video už asi nejako naťahovať, ale chcel by som ešte povedať dominanciu, pretože tá je celkom akože funny. A úplne funny, akože zábavné je to, že my by sme to akože mali mať nejakú altcoinovú sezónu, čo vo svojej podstate už možno aj máme,
a pozrite sa akože na tú dominanciu. Hej. Za prvé tá dominancia má tu, keď sa pozrieme na toto, dosť podobný graf ako ten Bitcoin. A za druhé proste tá dominancia od 19. oktobra klesá, ale nemáme tú altcoinovú sezónu v zmysle, že teraz tie altcoiny pumpujú. Hej, čiže proste tá dominancia ako keby robí to, čo má, myslím si, že čoskoro pôjdeme na toto low, čiže v podstate my tu OK, máme tu na nejakú altcoinovú sezónu, ale není to altcoinová sezóna typu, že proste teraz všetko letí do nebies, ale keď sa pozrieme na základné grafy, tak vidíme, že tie alty vyzerajú oveľa lepšie. Hej, a keď sa pozrieme napríklad aj na, kde to máme midterm, máme otvorenú ziliku, tak toto akože vyzerá brutálne, ten graf. Takže dominancia je prerazená, tie alty by mali byť silnejšie a ja sa v týchto dňoch nebudem až tak pri altoch orientovať Bitcoinom, skôr tým altom nechám ako keby voľnejší priebeh, ale tieto grafy podľa mňa ako keby sú pripravené a takýchto grafov, že alt voči Bitcoinu som našiel milión, ktoré buď sú na dne, buď testujú MI21 alebo nejakú trendovku, alebo už prerazili, ale naozaj vyzerajú veľmi, veľmi dobre a tá dominancia to potvrdzuje, že by nás mal čakať akože celkom plodný mesiac, takže uvidíme, pretože dominancia je jednoznačne prerazená, tu by som vlastne možno čakal nejaký retest týchto hodnôt, ale myslím si, že január by mal byť pre tie alty dobrý. Otázka je, čo sa proste stane, ak to ten Bitcoin nevydrží. Takže my potrebujeme, respektíve altcoiny potrebujú stabilný Bitcoin. Ako náhle by Bitcoin, si myslím, zletel pod túto úroveň, tak ide automaticky na 40 a tam by sa ako keby tá altcoinová mini party mohla pokaziť. Ale zatiaľ to teda není žiadna švanda, zatiaľ ma dosť zaráža, že ten Bitcoin naozaj bez toho S&P sa nikam nepohne, čo ma mrzí, je to ani cez tie víkendy. Proste cez tie víkendy, keď ten trh není ovplyvňovaný tým klasickým trhom a mohol by ísť v podstate tak, ako on sám chce, tak ten Bitcoin jednoducho nerobí nič. Dolárový index je v podstate v takomto channeli, kde je oveľa vyššia šanca, že pôjdeme hore, ale hovoril to vlastne Ludvík Turek u nás na streame, že teraz je akože absolútne crazy situácia, pretože ja musím zdvihnúť túto ruku, rastú dlhopisy, rastie sila doláru, čiže dolárový index, rastú v podstate komodity, rastú indexy a rastie aj krypto. Respektíve, no, krypto ide viac menej do strany, ale že proste to absolútne nedáva zmysel, že rastú dlhopisy, dolár a v podstate aj indexy, ale taká je ako keby teraz doba. Čiže aby som to nejakým spôsobom uzavrel, tak Bitcoin musíme udržať túto hladinu, ja tu pozerám tento channel alebo več, čím skôr by sme mali naozaj začať rotovať takto hore. Ako náhle sa to stane, tak je veľká šanca, že pôjdeme na nejakých 48 až 49. Kým držíme tento support, tak myslím si, že alty majú úplne v pohode otvorenú cestu. Ten Bitcoin není, by som povedal, možno momentálne až taký dôležitý, kým sa ten Bitcoin nejako drží a nerobí nejaké zbesilé pohyby. Vidíme, že ak Bitcoin rastie, alty rastú. Vidíme, že ak Bitcoin nejako ide takto do strany v nejakom paterne, tak alty rastú tiež. Čiže jediné, čo tie alty momentálne potrebujú, je ako keby stabilný Bitcoin. Ako náhle by sme toto prerazili, tak nás čaká zrejme cesta na nejakých 40 a myslím si, že aj tie alty by zahúčali. Ale kým je situácia stabilná, tak tie alty by som v kľude obchodoval. Ideálny scenár je proste niečo takéto prieraz a ísť otestovať aspoň tu. A čo sa týka denného grafu, keď sa pozrieme na ten denný graf, tak ja osobne stále čakám dva scenáre, ktoré končia úplne proste na tom istom leveli, končí to tu a buď tu príde ešte nejaké vysypanie a potom pôjdeme si po túto likviditu, alebo sa tu nás spamätáme a pôjdeme po túto likviditu, ale naozaj tu, keď si pozriete, non-stop klesáme a keď sa pozrieme na ten denný graf, že nejaké lower low a lower high, tak OK, lower low tu máme, čiže to nižšie low máme tu, máme ho tu, môžeme ho vytvoriť tu, ale to nižšie high tu nemáme. Hej, čiže ten graf, ak aj chce ísť dole, tak proste mal by spraviť niečo takéto a potom kľudne, ale tento ako keby pohyb mi tam stále chýba. Čiže toľko asi k Bitcoinu momentálne teraz. Ak chcete vidieť nejaké ďalšie analýzy, kľudne sa pridajte do nášho Telegramu, link máte v popisku alebo hore na lište. Rovnako ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, budem veľmi rád. No a s najbližším videom sa pripravte, že vyjde v piatok a tam si už pridáme aj nejakú on-chain analýzu, aj nejaké konkrétnejšie altcoiny a konkrétnejšiu situáciu. Toto bol naozaj len taký úvod, no a dúfam, že mi už v piatok bude lepšie. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa v piatok. Čauko.